Vítam vás pri sledovaní spravodajstva RTV Prievidza. Karanténne obytné kontajnery, nocľaháren s prísnejšími pravidlami, podaj teplo ďalej, prírastok do vozového parku, údržbu ciest a chodníkov zabezpečia. Mestá nad 20 000 obyvateľov majú povinnosť zriadiť karanténne zariadenie pre ľudí bez domova s podozrením alebo potvrdeným testom na COVID-19. Mesto Prievidza na takýto účel postavilo 2 obytné kontajnery. Obytné kontajnery sú umiestnené v areáli Charity domu svätého Vincenta na Košovskej ceste. Budú slúžiť ako karanténne miesta pre bezprístrešných. Potreba takéhoto zariadenia súvisí najmä s povinnou 10-dňovou karanténou, ktorú sú aj ľudia bez domova povinní absolvovať po ukončení hospitalizácie v nemocnici. V prípade, že by sa nám vyskytlo v tejto komunite aj nejaké ochorenie covidu, tá druhá bunka bude slúžiť ako izolácia vlastne pre takto chorých ľudí. V každom kontajneri môžu byť umiestnení 4 ľudia. Ich súčasťou je sanita ako sprcha či umývadlo oddelená od obývacej časti. Majú ohrievače tepla. Pre každého umiestneného v tejto karanténe bude zabezpečené jedno teplé jedlo denne. Charita im teda to jedlo bude dávať v nádobách, ktoré je uložiť do tašky a tá taška bude zavesená im tu na tie dvere. Bude im oznámené teda, že tá strava je tu pre nich pripravená, môžu si ju zobrať a môžu ju konzumovať. Ľudia, ktorí sa do karantény dostanú, majú povinnosť v nej 10 dní zostať. Mestská polícia v rámci svojej hliadkovej činnosti bude vykonávať občasný dohľad a dozor nad takto ubytovanými obyvateľmi. V prípade, že sa vzdiali takýto obyvateľ z tejto karantény, mestská polícia bude kontaktovať štátnu políciu a budú dohľadávať takéhoto obyvateľa, ktorý potom bude vlastne ďalej riešený v rámci zákona, pretože v takomto prípade pôjde o šírenie nebezpečnej a infekčnej choroby. Posteľnú bielizeň, uteráky, deky, prikryvky, vankúše či matrace poskytla nezisková organizácia Čisto v Prievidzi prostredníctvom svojej prevádzky Berto, ktorá na tento účel operatívne vyhlásila zbierku. Obyvatelia mesta nám priebežne prinášajú veci, ktoré sú použiteľné, ale som veľmi rada, že zareagovali na výzvu, ktorú sme adresovali pre Charitu. A budeme veľmi radi, teda, keď to pomôže. Chcel by som sa im touto cestou veľmi, veľmi poďakovať, pretože nám veľmi, veľmi uľahčili prácu vybavovania týchto buniek, čo sa týka inventáru a materiálu. Aj všetkým ľuďom, ktorí prispeli, ktorí pomohli a ktorí doniesli akýkoľvek materiál na to, aby sme ho mohli my tuto v tejto našej komunite použiť. Celkové náklady vrátane dovozu a nájmu kontajnerov, pripojenia inžinierských sietí sú zhruba 7 000 eur. Podali sme teda žiadosť o finančnú dotáciu vo výške 15 000 eur, ktorú teda slúbil štát na pomoc práve v takýchto chvíľach pre mestské samosprávy, pre takéto potreby. Zatiaľ to teda ale financuje mesto zo svojich financií. Nezisková organizácia Jazmín v Handlovej už viac ako 15 rokov pomáha ľuďom, ktorí sa ocitnú v krízovej životnej situácii. Okrem iného otvára každú zimu nocľaháreň pre bezprístrešných obyvateľov. Zostať počas zimných mrázov celú noc vonku je pre človeka životu nebezpečné. Tým, ktorí nemajú strechu nad hlavou, pomáha v Handlovej nezisková organizácia Jazmín a sociálne oddelenie mesta. Tento rok je to ťažšie vzhľadom na teda situáciu s covidom. Ale samozrejme nechceme nechať ľudí na ulici mrznúť. Komunikovala som so sociálnym oddelením, požiadala som, aby zmapovali situáciu, koľko ľudí by sa mohlo uchádzať o nocľaháreň. Prvýkrát sme obiehali všetkých bezdomovcov a mapovali ich pobyt pred prvou vlnou testovania, lebo nás zaujímalo, či sa pôjdu dať testovať, či sa nepôjdu, či budú to dobrovoľné alebo nedobrovoľné. Takže máme ich všetkých, našli sme ich 8, ktorí bývajú na rôznych záhradách u kamarátov, alebo v stane dokonca, alebo v nejakej rodine v šope. O všetkých sme vedeli, všetci sa boli testovať, aj v prvej vlne, aj v druhej, všetci boli negatívni. Teraz do konca týždňa ideme znovu
všetkých pohľadať, či sú na tých istých miestach, či nedošlo k nejakej zmene, či nezostali niekto na ulici a či budú mať záujem o nocľaháreň. Počas minulých rokov chodili pravidelne do nocľahárne počas zimy prespávať 4 až 5 ľudia. Túto sezónu nevyužil službu zatiaľ nikto, zima sa však ešte len začala. Tento rok budeme fungovať v neštandardnom režime, že nebude nocľaháreň fungovať klasicky, že teda večer budú prichádzať, ráno odchádzať, ale vzhľadom na ochranu aj našich klientov, aj teda ľudí, ktorí sú zostali bez domova v zime na ulici, tak im ponúkneme možnosť byť u nás v zariadení súvislú dobu, ja neviem, mesiac, alebo teda koľko sa oni rozhodnú. Zostali by našimi klientami, ale v takom trošku inom režime, že by boli v tých priestoroch nocľahárne, kde by mali k dispozícii samozrejme sprchu, vecko, umývadlo, možnosť uvariť si kávu a podobne. Nocľaháreň zostala v pivničných priestoroch budovy Dorky. Ak ju budú chcieť bezprístrešní obyvatelia využiť, budú musieť dodržiavať pravidlá zariadenia. Jedným z nich je aj zákaz požívania alkoholických nápojov. No samozrejme, nechceme nechať takých ľudí na ulici, len je problém, čo ak ten človek, ktorý chce prenocovať, je pozitívny. Takže vystáva pred nami otázka, akým spôsobom zistiť bezinfekčnosť toho daného človeka, ktorý potrebuje pomoc. Takže to všetko vlastne ešte rozdebatovávame a pravdepodobne budem žiadať aj stanovisko hygienik. Nedávno sa z budovy Dorky, ktorá patrí pod neziskovú organizáciu Jazmín, presťahovali do iných priestorov zamestnanci sociálneho oddelenia. Dôvodom bolo vytvorenie karanténnej časti. Zaplnili sme ich klientami s tým, že vlastne v hore na Partizánskej v budove v prípade, že by sa vyskytol pozitívny prípad, tak tam by bola tá karanténna časť a tí ostatní by boli vlastne tu. 45 klientov Jazmínu funguje od prvej vlny pandémie COVID-19 s prísnejšími pravidlami. To znamená, klientom sme odporúčili, že nesmú opúšťať zariadenie, respektíve nemali by opúšťať zariadenie len tak na prechádzky, alebo behať kade tade po známych, ale len za účelom návštevy lekára, lekárne alebo nákup. To znamená zabezpečenie si tých nevyhnutných osobných a zdravotných potrieb a v ostatnom čase snažíme sa robiť program, aby klienti zostávali len v areáli zariadenia. V prievidzi je skriňa, v ktorej je zimné oblečenie. Môže si ho zobrať každý, kto ho potrebuje. Projekt Podaj teplo ďalej vznikol na dobrovoľníckej báze. A hoci pôvodnú skriňu niekto podpálil, dobrý zámer funguje ďalej. Myšlienka pomôcť oblečením v zimných mesiacoch ľuďom v núdzi vznikla ešte vlani, ale zrealizovať sa ju podarilo tento rok. Dobrovoľnička Simona Štoderová sa inšpirovala v iných mestách a obciach, kde takéto skrine na šaty fungujú. Oslovila poslanca Branislava Gigaca a projekt zrealizovali. Vznikla to takáto pekná skrinka, ktorá, teda kde môžu ľudia nosiť bundy, môžu tam nosiť šále, teplé ponožky, teplé oblečenie, čokoľvek, vlastne kdokoľvek si to môže zobrať zo sebou, ak mu je zima, keď niekto má navyše, môže takisto doniesť. Je to tu preto aj, lebo sú viacerí takí ľudia, lebo sa môžu hanbiť napríklad. Takto je to na takom dobrom mieste, že sa nemusia hanbiť zobrať si naozaj, keď im je zima, alebo keď majú už nejaké staršie oblečenie, potrebujú vymeniť. Skriňa je umiestnená na ulici Luda Ondrejova z bočnej strany nákupného centra Coop Jednota. Najprv sme ju dlho zháňali, túto skriňu, nevedeli sme zohnať, aj sa nejaké zohnali, ale boli veľmi veľké a také nespratné, alebo by tam išla voda, že by sa rýchlo poničili a potom moja kolegyňa oslovila svojho známeho Mária Krajčíka, ktorý má vlastne stolárstvo a neváhala ani sekundu, aby nám pomohol. My sme mali v podstate už také premyslené, kde by sme takéto niečo dali, aby to zase bolo aj vo verejnom priestore a verejne dostupné všetkým ľuďom, ktorí to potrebujú. Mysleli sme si, že to bude náročnejšie, ale opäť ukázal aj takýto projekt, taký dobročinný pre sociálne slabších, že ľudia sa dokážu spojiť. Išlo to veľmi rýchlo a o to viac je to pekné, že napriek tomu, aký je tento rok nesmierne náročný pre všetky skupiny ľudí, tak sa vieme takto zjednotiť na dobrých veciach a podávať teplo a lásku ďalej. Na skrini sú vyvesené aj kontaktné údaje na oboch aktérov projektu. My ich aj touto cestou prosíme, že v prípade, že budú vidieť, že tá skriňa je vlastne už plná, aby nás oslovili, aby nám zavolali. My tie veci budeme potom jednotlivo sem distribuovať, aby to tu neskončilo ako nejaké veľké smetisko veci. A naopak, ak bude skriňa prázdna, tak ju doplnia. Za skriňu budú zodpovední dobrovoľníci, ktorí sa budú o ňu aj starať.
My sme už kontaktovali aj mestskú políciu, sme poprosili, aby teda zvýšili hliadky v tomto období, keďže ľudia sú teda rôzni a mohli by aj tento projekt taký pekný aj poničiť. Bohužiaľ, tieto slova sa stali skutočnosťou. Po troch dňoch fungovania v posledný novembrový deň najskôr zmizlo osvetlenie. Neskôr večer po 10. hodine niekto zapálil šatník. Zhorela skriňa. Zhoreli vlastne všetky veci, ktoré ľudia doniesli a aj celý nápad v podstate. Sme sklamaní, sme nahnevaní, ale tak aj na internete sa objavila veľká podpora od ľudí, takže nechceme to úplne nejako ešte zahodiť. Moje prvé pocity boli, že tomu neverím, keď mi moji priatelia z blízkeho paneláku písali, posílali fotky, že ako to vyzerá. No ľudia sú rôzni, netreba sa vzdávať. Počas prvých troch dní fungovania šatníka na sídlisku za Potvočky bolo vidieť, že ľudia sem veci nosia a tí, ktorí ich potrebujú, si ich aj berú. To je dôvod, prečo tento incident dobrovoľníkov neodradil a pokračujú. Sme mladí vlastne, máme ešte tú energiu, tak môžeme pokračovať ďalej v tom. Keby nás má takéto niečo odradiť, tak bola by to veľká škoda. Cieľ je pomáhať ľuďom, ktorí to potrebujú. My sme sa z toho so Simonou rýchlo otriasli a už vymýšľame, kde dáme druhú skriňu v Prievidzi. To sa podarilo celkom rýchlo vymyslieť. Priestor pre umiestnenie druhej skrine našli dobrovoľníci pred galériou Jabloň na ulici Falešníka. Je to priestor, ktorý je viac aj monitorovaný a mohlo by sa tak prejsť nejakým ďalším zbytočným takýmto udalostiam. Celý tento projekt by mal fungovať počas troch zimných mesiacov do konca februára. Záležať to bude aj od počasia, ale ako sa ukázalo, aj od obyčajnej ľudskosti. A odkaz človeku, ktorý prvú skriňu podpálil? My mu určite prajeme pekné Vianoce a že aby nezabudol, že takéto niečo robiť ľuďom nie je správne a že raz, keď on bude potrebovať pomôcť, sa mu to môže takto vypomstiť. Aká bude tohtoročná zima? Bude mrazivejšia alebo teplejšia ako po minulé roky? Dočkáme sa aj snehovej nádielky? Na tieto otázky nevedia so 100% istotou odpovedať ani meteorológovia. Spoločnosť Hatter Handlová, ktorá sa v meste stará o zimnú údržbu, je viac menej pripravená na všetky varianty počasia. Mesto Handlová má na udržiavanie ciest a chodníkov počas zimného obdobia k dispozícii 3 posypové vozidlá. Onedlho pribudne ešte jedno. Ale máme novinku, dokúpili sme ďalší malotraktor, ktorý bude samoobslužný so samoobslužnou sypacou nadstavbou. To je v podstate vozidlo, ktoré poznáme, taký malý zelený traktor, ktorý sa tu ocitol minulý rok. Ale zistili sme, že je ďaleko efektívnejší ako tie staré zariadenia, ktoré sme tu využívali doteraz. Táto technika vystačí na odhŕňanie snehu a posyp ciest a chodníkov počas štandardnej zimy. Kalamita však môže údržbu skomplikovať. Pokiaľ sú kalamitné situácie, tak samozrejme, že tej techniky vždy pochybuje na každom jednom stredisku, kdekoľvek na Slovensku. Kalamita je kalamita, s tým sa veľmi nedá počítať. Za normálnych okolností to stačiť bude. Samozrejme, kalamitné situácie prinášajú veľké množstvo snehu, prípadne nejaký ľad a tam to stačiť nebude. Obyvatelia mesta by mali počítať s tým, že zimnú údržbu robí Hatter Handlová hlavne v noci. Je to v podstate apel na ľudí, ktorí pri parkovaní, keď prídu z práce, samozrejme s parkovaním je problém v každej obci, v každom meste, ale chceme ich požiadať, aby mysleli naozaj na to, že keď oni spia, tak my často vyrážame do ulic práve kvôli tomu, že sneží a ráno, keď sa oni potrebujú dostať do práce, aby bolo odhrnuté a posypané. A pokiaľ na jednom chodníku nám niekto špatne zaparkuje, tak sa kľudne môže stať, že my ho nedokážeme práve kvôli tomuto jedinému autu odhrnúť. Okrem parkujúcich aut komplikujú údržbu aj úzke cesty a chodníky. To sú veci, ktoré nám zostali z dôb dávno minulých, kedy sa nepočítalo s tým, že jednoducho bude takáto premávka a bude toľko voziteľ. V areáli spoločnosti je už pripravený aj posypový materiál. Máme samozrejme sol, kamennú sol, ktorý je bežný štandardný posypový materiál, dve frakcie štrku na vozovku aj na chodníky. Máme 1,5 tony zeolitu, tento rok to budeme aplikovať v centrálnej mestskej zóne, pretože by to nemalo degradovať tie povrchy, ktoré sú tam použité. Trasa údržbových vozidiel zostáva nezmenená. Ako prvé sprejazdnia prístupové cesty k nemocnici, ku školám, trasy MHD, potom postupne centrum, sídliska a prímestské časti. Odhrňa sa aj námestie, samozrejme gumenými radlicami, práve kvôli tomu, aby sme nepoškodili povrchy a uprostred, ak teda bude dostatok snehu, tak opäť urobíme zamkovací kopec. Dispečerská linka Hatter Handlová bude fungovať nepretržite 24 hodín denne.
Ak by sa vám zdalo, že sa na vašu lokalitu zabudlo, alebo budete mať pripomienky či návrhy, môžete zatelefonovať na číslo 0918 471 852. Polovica novembra je čas, kedy pre cestárov začína zimná sezóna a s ňou spojená aj údržba a zjazdnosť ciest. V Prievidzi tieto práce robia technické služby mesta, ktoré majú pripravenú techniku, posypový materiál aj ľudí. Tohtoročný plán zimnej údržby vychádza zo skúseností predchádzajúcich zimných sezón, kedy mesto investovalo aj do obnovy potrebnej techniky. Techniku, ktorú máme, tak v zásade taktiež je viac menej nová, ale z predchádzajúcich rokov sezón. Tie zimy posledné nás nejak extrémne nepotrápili, ale to neznamená, že táto zima môže byť o niečo iná. Pripravené sú dva nakladače, dve veľké a dve malé vozidlá na cesty. Na chodníky majú cestári k dispozícii jedno menšie auto a štyri malotraktory. A máme zmluvne pripravené vzťahy s externými dodávateľmi v prípade, že by sme mali nejaké nárazové, ťažšie dni, čo sa týka poveternostných podmienok a zimnej údržby na cestách a chodníkoch, čiže obrátili by sme sa aj na externých dodávateľov. Zamestnanci sú rozdelení na 3 zmeny, po 6 ľudí na jednu zmenu. Čiže spolu 18 zamestnancov, ktorí by vykonávali a samozrejme počas zimnej údržby budú vykonávať službu počas 24 hodín. V prípade potreby technické služby posilnia stavy pracovníkov na zimnej údržbe zo svojich radov. V areáli spoločnosti je uskladnených 600 tón chemického posypu, 450 tón inertného materiálu na posyp ciest a 80 tón inertného materiálu na posyp chodníkov. Máme zakúpený dostatok materiálu. Začiatkom tohto roka využili prievidzkí cestári na niektorých miestach ekologický posyp, ktorý sa v určitých situáciách osvedčil. Z pohľadu hromadného použitia však nemá opodstatnenie. Tie zimy, ktoré sú, tak si nevyžadujú nejaké zmeny v takých štandardných posypových materiáloch. Čiže tento druh posypového materiálu má význam pri nejakých silných poveternostných podmienkach, ktoré trápia naše komunikácie. Aj z tohto ohľadu sme skôr sa vrátili k tej štandardnej forme a štandardným materiálom v zimnej údržbe. Nevylučujeme, že ak by tie zimné mesiace alebo tá týždne boli nejaké silnejšie, že by sme išli znovu aj do týchto ekologických foriem. V pláne zimnej údržby je stanovená postupnosť údržby ciest a chodníkov. Prioritu majú tie úseky ciest a chodníkov, ktoré sú v blízkosti školských zariadení, zdravotníckych zariadení, trás, liniek, mestskej hromadnej dopravy, následne smerom k ako keby okrajovým častiam mesta. Peniaze na zimnú údržbu sú v mestskom rozpočte vyčlenené. Skutočné náklady budú známe až po skončení zimy. Cyklotrasu dokončujú, opäť premietajú, odpadky patria do koša aj v čase korony, Vianoce prídu tak či tak, vianočný sortiment na námestí bude. Na jar tohto roka začala v Prievidzi výstavba cyklotrasy, ktorá spája sídlisko Zapotôčky s mestským parkom. Veľká časť prác je už hotová, ale dielo ešte stále nie je odovzdané do užívania. Napriek tomu samospráva dostáva od obyvateľov pripomienky k budovanej cyklotrase. Novoosadená lávka v parku ako súčasti cyklochodníka, nie sú riešené prechody medzi lávkou a chodníkom, riziko pádu. Na otázku ešte pracujúcim pánom, že či mienia dorobiť prechody, mi bolo odporúčené, že si mám zadovážiť väčšie kolesá a že nebudú, že nie je to v pláne. Tento podnet bol na odkaze pre starostu, nie je jediný. Radnica ale upozorňuje, že projekt cyklotrasy ešte nie je dokončený. Ten nábeh lávky ešte nie je jednoducho dokončený. Realizátor prác robí tie práce postupne, čiže okrem osadenia lávky do asfaltovania krajníc v časti bicyklickej dráhy je potrebné ešte osadiť ocelové nábehy. Toto je jedna z prác, ktorá ostáva zatiaľ nedorobená.
Po dokončení budú novo vybudované lávky vyzerať podobne ako lávka ponad rieku Nitra, spájajúca prievidskú časť parku s Bojnickou. V niektorých častiach cyklotrasy ešte treba dokončiť vodorovné dopravné značenie. Až po ukončení všetkých prác sa začne kolaudačné konanie stavby a následne jej odovzdanie do užívania mestu. To je naplánované do konca tohto roka. Po kolaudácii cyklotrasu otvoríme. Tých požiadaviek je naozaj veľa, aj to počasie nás limituje v tom, aby nejaké lokálne úpravy boli sfinalizované v týchto dňoch. Chceme poprosiť aj o strpenie obyvateľov, jednoducho je to stavebne rozsiahlý projekt. Radnica dostáva od verejnosti rôzne pripomienky na cyklotrasu, najmä čo sa týka označenia. To sú už potom také nové výzvy, ktoré budeme musieť riešiť, že čo prinesie toto dielo vo verejnom priestore a už sa tým budeme zaoberať. Projekt výstavby cyklotrasy v meste je financovaný zo zdrojov Európskej únie. Pôvodné náklady boli vyčíslené na 1 559 821 eur. Z objektívnych príčin sa suma zvýšila o 23 000 eur. Muselo dôjsť k prekladu sieti nízkeho napätia. To, ktoré tam bolo, bolo aj zastaralé. Keď sa niečo odokrie, tak potom na tých stavbách vidíte amortizáciu vecí. Čiže aj v tomto prípade tie siete vyžadovali následnú investíciu. Požiadavku navýšenia nákladov musí ešte mestu schváliť integrovaný regionálny operačný program, z ktorého samospráva získala peniaze na financovanie diela. V polovici októbra tohto roka vydala vláda opatrenie, ktoré zatvorilo všetky kiná na Slovensku. Po viac ako mesačnej pauze môžu byť opäť v prevádzke. Nie všetky kiná sa však rozhodli premietať. Od 26. novembra 2020 vstúpili do platnosti nové vyhlášky Úradu verejného zdravotníctva Slovenskej republiky, ktoré sa týkajú okrem iného aj organizácie hromadných podujatí. S prísnejším režimom dovolujú fungovať aj kinám. Niektorí prevádzkovatelia kín sa rozhodli premietanie zatiaľ neobnoviť. Handlovské kino Baník medzi ne nepatrí. Vo štvrtok 3. decembra pustili prvý film. Začíname tak pozvolne, ešte s reprízami. Pretože distribútori alebo distribučné spoločnosti len veľmi opatrne začínajú uvoľňovať premiéry. Prvé púšťame dokument reprízu, dokument, ktorý mal premiéru v auguste s názvom Meky. Je to životopis o spevákovi Mirovi Šbírkovi. Na reprízu filmu o slovenskom spevákovi neprišiel nikto. Myslím si, že šťastie je to aj ešte ten strach pred tou koronou. Šťastie je to, pretože je to repríza. Ten film sme dávali, myslím, že trikrát. A teda tí, ktorí, naši pravidelní návštevníci, ktorí chodia do kina, tak tí ten film už videli. Niektorí si ho možno pozreli už aj na internete, ak sa tam dá stiahnuť. Prázdne sedačky v kinosále však prevádzkovateľa kina neodradia. Ja sa hlavne teším na budúci týždeň, lebo tento týždeň dávame viac menej iba reprízy. Na budúci týždeň, vo štvrtok, čo je každý štvrtok je vlastne premiérový deň, tak distribučné spoločnosti uvoľnili 4 premiéry. Z toho sú to dve rozprávky. Nie sú to animované rozprávky, ale hrané. Princezna zakliatá v čase a Mačky a psi 3, čo si myslím, že deti poteší. A pre dospelých divákov je tam nemecká komédia s českým dubbingom. Druhý film je akčný, kde hrá Volá sa Prebalík prachov a hrá tam Liam Neeson. Hygienické opatrenia sú v kine podobné ako počas prvej vlny pandémie koronavírusu. Vyznačili sme každý druhý rad sedačiek, to znamená, že 50% kapacity sály, čo je v našom prípade 358 deleno 2, môže prísť do kina. Samozrejme tie ostatné opatrenia, nosenie rúšok, dezinfekcia, ktorá je tuto pred vstupom aj do Domu kultúry, aj pred vstupom do kinosály. Ľudia nemôžu počas predstavenia jesť ani piť. V roku 2020 premietalo zatiaľ kino Baník 280 krát pre viac ako 4,5 tisíc divákov. Aby fungovali čo najefektívnejšie, stlačili prevádzkové náklady na minimum. To znamená, že v práci dnes sme len dvaja zamestnanci. Jeden človek, ktorý je v pokladni a predáva vstupenky. Ja premietam zároveň aj uvádzam a počas predstavenia robím aj tie dezinfekčné veci, ktoré sú nariadené. Kino Baník má ešte stále v ponuke aj prenájom sály pre gejmaniakov, ktorí chcú vyskúšať svoje obľúbené hry na veľkom plátne. Trošku sme to oprášili a znovu spropagovali.
a aby sme teda motivovali divákov, tak sme, alebo hráčov, lepšie povedané, znižili sme trošku aj cenu toho vstupného a v podstate chceli sme trošku dostať aj tie decka, aby sa prišli zahrať, aby sa trochu viacej socializovali. Samozrejme za prísnych bezpečnostných opatrení, pandemických teda. Takisto sú tam rúška, musia tam dodržiavať odstupy a pokiaľ teda by to boli nejakí mladší hráči, tak v sprievode dospelej osoby. Kinári veria, že sa premietanie opäť vráti do starých korají a nebudú musieť udržiavať projekčnú techniku púšťaním filmov v prázdnej kinosále. Jedným z protipandemických opatrení sú zatvorené reštaurácie a prevádzky rýchleho občerstvenia. Prevádzkovatelia jedlo balia zväčša do plastových či papírových obalov a ľudia ho konzumujú mimo týchto zariadení, často na verejnom priestranstve. Použité obaly nekončia len v smetných nádobách, ale nezriedka mimo nich. Mestská polícia v Prievidzi zaznamenala v poslednom čase množstvo oznámení od obyvateľov, ktorí upozorňujú na znečisťovanie verejných priestranstiev. Stretávame sa s týmto fenoménom, že nielen na detských ihriskách, ale na lavičkách, parkoch alebo na miestach, kde sa ľudia alebo mladí ľudia stretávajú, ostane potom kopec odpadkov. Nie len teda z balených jedál, ale aj z nápojov a podobne. Paradoxom pritom často je, že v blízkosti voľne pohodených odpadkov sú smetné koše a častokrát aj prázdne. A ak aj smetná nádoba nie je v blízkosti miesta, kde ľudia jedia, nemal by byť problém vziať odpadky so sebou a zahodiť ich do najbližšieho koša. Lebo vlastne dotvára nás aj to prostredie, v ktorom sa pohybujeme, v ktorom žijeme a asi nikto by nechcel obedovať na smetisku alebo na mieste, ktoré už svojím zjavom takéto niečo pripomína. Pandémia priniesla zatvorenie škôl a dištančné vzdelávanie. Deti sa stretávajú, kde sa dá a najradšej mimo dohľadu dospelých. Prinesú si so sebou aj jedlo či nápoje a ich obaly často končia voľne pohodené v uliciach mesta alebo na športoviskách či detských ihriskách. Často aj teda naše hliadky vidia po meste skupinky detí, ktoré sa presúvajú kade tade, dokonca aj v nočných hodinách. A v škole sedieť nemôžu, ale na verejnosti sa pohybujú vo väčších skupinách úplne normálne a prirodzene, čo je taký paradox. Druhá vec je taká, že naozaj bojujú o prežitie aj tí prevádzkovatelia a občerstvenia a samozrejme využívajú tú možnosť balenia jedál, ale je to naozaj na tom spotrebiteľovi, na tom zákazníkovi, aby ten obal, či je to pizza alebo nejaké iné jedlo, ktoré keď skonzumuje, tak aby ten obal umiestnil do smetnej nádoby a celý tento problém by bol vyriešený. Hliadky mestskej polície terén monitorujú a často aj zistia, kto neporiadok po sebe zanechal. Niekedy stačí im dohovoriť a po sebe odpadky pozbierajú, hodia do koša. Niekedy ale prídeme na miesto, kde už naozaj ostanú len tie smeti, takže potom to niekto musí odpratať z pravidla mestom poverená organizácia. Neplánované čistenie verejného priestranstva a čiernych skládok sa premieta do konečnej ceny mesta za zber a nakladanie s odpadom. A to sa odrazí aj na našich poplatkoch za komunálny odpad. A aj to, že ľudia volajú a nie sú im takéto veci ľahostajné, súvisia aj s tým, že tento problém v poslednom čase je naozaj veľmi viditeľný. Upozornenia dostáva mestská polícia napríklad na novo vybudované prístrešky na cyklotrase. Sú tam stoly, lavice, aj smetné koše, ale často aj odpadky okolo nich. Ktokoľvek teda si tam môže posedieť, aj sa najesť, ale samozrejme mal by normálny človek po sebe tam zanechať aj poriadok. Ani netradičná pandemická situácia na celom svete nezastaví čas a nezabráni Vianociam, aby prišli v tradičnom čase. Deti sa každý deň pýtajú, koľko dní zostáva do ich príchodu a netrpezlivo čakajú, kedy sa v ich príbytkoch rozžiaria vianočné stromčeky. Na námestí Baníkov v Handlovej už stojí vianočný stromček. Atmosféru blížiacich sa sviatkov dotvára v centre mesta aj ostatná vianočná výzdoba. Podstatnou informáciou je, že nebudeme mať žiadnu novú vianočnú výzdobu. Tento rok naozaj nejdeme do nejakých nových dekorov, ale použijeme tú výzdobu, ktorú sme nakúpili v minulom roku. Mesto Handlova v podstate investovalo približne 5000 eur. Takže ďakujeme aj mestskému bytovému podniku, že všetka táto vianočná výzdoba už bola skontrolovaná a v podstate od konca novembra už je inštalovaná postupne v meste. Vianočný smrek v centre
centre námestia je viac ako 15 metrov vysoký a vyrúbali ho z areálu pri športovej hale. Stromčeky tam rástli už niekoľko desaťročí s tým, že samozrejme ako rástli, tak už im začalo byť trošku tesno. Príbeh handlovského vianočného stromčeka nekončí jeho vyrúbaním a postavením na námestí. Počas krásnej aktivity, keď dobrovoľníci zbierali aj odpadky teda v okolí východnej šachty, našli pohodené v jarku vianočné, teda maličké stromčeky. No a vlastne tento jeden stromček, ktorý my tu máme na námestí, keď sme to tak mohli povedať, má ďalších 300 detí, pretože všetky tieto malé stromčeky zamestnanci HTR Handlova zachránili. Viac ako stovka ich je v areáli HTR Handlova, kde vlastne prezimujú. No a ďalšia stovka je nasadená priamo v areáli športovej haly. Vianočná výzdoba v centre mesta funguje tak ako vždy na časový spínač, ktorý ju po zotmení rozsvieti. Vianočný stromček na námestí bude svietiť od piatka 3. decembra. V podstate príde Mikuláš, čert aj aniel ho rozsvietiť. Tento rok naozaj sú tie opatrenia také prísne, že aj Mikuláš má iný režim. Snažíme sa tú vianočnú atmosféru doniesť sem všetkým handlovčanom, takže stromček už bude od piatka rozsvietený. Samozrejme bude aj hrať, takže veríme, že poteší všetkých handlovčanov aj okolo idúcich počas adventu až do Vianoc. Súčasná pandemická situácia nedovoluje mestám a obciam organizovať vianočné trhy tak, ako po iné roky. Platí to teda aj pre okresné mesto. Stánky s vianočným sortimentom ale na námestí Slobody v Prievidzi predsa len budú. Od 27. novembra začala platiť vyhláška Úradu verejného zdravotníctva, ktorá neumožňuje organizovať žiadne príležitostné trhy. Vyhláška hovorí o hromadných podujatiach a o výnimkách. A bohužiaľ, vianočné trhy nepatria do výnimiek, takže sa nedajú poriadať. Prievidská samospráva využila preto iné legislatívne možnosti a zvolila na organizovanie trhov inú formu. Na námestí v Prievidzi bude 10 stánkov, ktoré budú ponúkať vianočný sortiment. Toto vianočné miesto bude organizované prostredníctvom ambulantného predaju od 13. do 23. decembra. Stánky budú umiestnené tak, aby boli dodržané bezpečné vzdialenosti. Umožní to celá plocha námestia, pretože klzisko tu túto sezónu nebude. Predajcovia budú mať zabezpečenú dezinfekciu priestorov svojich stánkov. Nebudú pri nich žiadne lavice, stoly, sety na posedenie a konzumáciu jedla či nápojov. Na námestí budú predajné stánky, kde si ľudia budú môcť kúpiť tovar a samozrejme ísť mimo tohto priestoru. Toto nastavenie sme konzultovali s Regionálnym úradom verejného zdravotníctva. Regionálny úrad verejného zdravotníctva nám túto formu vianočného ambulantného predaja povolil. Radnica však berie do úvahy súčasnú covidovú situáciu, ktorá sa vyvíja. A je možné, že teraz platné nariadenia o niekoľko dní budú v režime zakázané, ale my ideme po tým smerom, ktorý je momentálne povolený. Ambulantným predajom s vianočným občerstvením a sortimentom na námestí radnica vyhovela predovšetkým predajcom, ktorí majú za sebou ťažké obdobie, podobne ako tomu bolo aj v lete. Chceli sme im aj týmto smerom vyjsť v ústrety, lebo ten vianočný predaj budeme mať opäť nastavenú a zorganizovanú tak, ako dovolujú momentálne opatrenia. To je na dnes zo správ všetko. Vo vysielaní pokračujeme reláciou Reportáž. Dovidenia.